Prajem ešte raz. Dobrý deň. Chcem všetkých privítať, ktorí medzi tým došli. Chcem zvlášť privítať tých, ktorí sú tu možno teraz prvýkrát. Nech vás Pán Boh požehná v našom kruhu, alebo ste tu možno ako hostia, preto ste tu už boli, tak nech vás Pán Boh požehná. A samozrejme, chcem privítať všetkých, ktorí tu chodia pravidelne a verím, že dnes prežijeme Boží dotyk a že sa nás Pán Boh dotkne. Presne tam, kde sa potrebuje dotknúť, tam je si to, čo potrebujeme. Neviem ako vy, ale keď ja ľudím na miesta, kde som predtým nebol, alebo na nejakom mieste prežijem niečo pekné, niečo nové, niečo zaujímavé, tak si zvyknem z toho miesta niečo priniesť. Môže to byť nejaký suvenír, ktorý si prinesiem, alebo od mora nejakú mušľu, si prinesiem hocičo, čo mi nejakým spôsobom bude pripomínať to vzácne miesto. Spravím si fotky, potom si doma pozerám, alebo ukazujem mojim priateľom, mojej rodine. A pre ostatných sú to úplne obyčajné veci, nič mi nehovoria. Pre mňa, za každou to jednou vecou, ktorú si prinesiem, je nejaký príbeh. Za to fotku je nejaký príbeh. Za tým suvenírom je nejaký príbeh. Robíte to aj vy? Mnohí to robíme, že? Možno si prinesiete tiež nejaký suvenír, nejakú fotku, nejakú mušľu. Keď ste možno niekde v hoteli, donesete si nejaké mydielko, ktoré je v tom hotele sa vám páči. Niektorí si prinesete nejaký uterák z hotela, ktorý sa vám páči, že? A nebolo to inak ani keď som bol pred pár týždňami v Izraeli. Nedoniesol som si žiaden uterák, to vám už vôbec hovorím, ale keď som bol na niektorých miestach, ktoré boli pre mňa vzácne, zaujímavé, tak som si robil tam fotky a keď tie fotky ukážem niekomu, či už v telefóne, alebo ktoré boli robené cez fotoaparát, tak to sú obyčajné fotky pre ľudí, ktorí sa na to pozerajú, ale pre mňa je za tým príbeh. A tak som si donesol fotky a potom som si kúpil magnetky na rôznych miestach a sú to úplne obyčajné magnetky. Ale túto som si kúpil na tomto mieste. A túto som si kúpil na tomto mieste. Ja viem presne, keď to bolo. Chlapcom som priniesol také vojenské čiapky. Keby ste ich videli, úplne obyčajné čiapky. Ale babička mi povedala, hovorila, Dodo, keď chceš priniesť svojim synom nejakú vec, počkaj si na Masadu. A dám im kúpu vojenskú čiapku. Ja tam vždy kúpujem svojim vnúkom vojenské čiapky. Tak som si počkal na Masadu, hneď som išiel do obchodu a kúpil som dve čiapky. Pre vás úplne obyčajné. Pre nich a pre mňa nie sú vôbec obyčajné. Sú vzácne. Tata ich priniesol z Masady. A tak je to so všetkými vecami, ktoré som si priniesol. Mapu, taký obrázok. A ľudia si predstavte, s ktorých som bol, keď sme chodili na rôzne miesta, tak si priniesli nejaké kamienky. Tí, ktorí ste boli v Izraeli, ste to možno robili tiež, že z tohto miesta nejaký kamienok, a z tamtoho miesta nejaký kamienok. A ja som si povedal, že ak si priniesiem nejaký kamienok, tak si priniesiem z miesta, ktoré pre mňa je niečím veľmi zvláštne, zaujímavé a vzácne. A tak som si priniesol jeden kamienok. A keď som tam bol na tom mieste, je to taký maličký kamienok, a keď ho vidíte, je to úplne obyčajný kameň, že? Pre vás, ale nie pre mňa. Pre mňa je vzácne. Lebo na tom mieste, z ktorého tento kameň je, alebo kamienok je, sa stalo niečo veľmi zaujímavé. O tomto príbehu môžeme čítať Božom slova. Pre mňa ten príbeh patrí medzi moje najobľúbenejšie príbehy. A preto z tohto miesta som si ten kamienok priniesol. A o tom príbehu dnes budeme hovoriť. O tom vzácnom príbehu. A som rád, že je Božom slovo. Keď sme boli na tom mieste, tak som sa radoval s tými sestrami z Čiech, že pozrite sa, tieto kamienky sú veľmi vzácne. Ja som našiel jeden, na ktorý vstúpila Ježišova noha. Ale iba jeden taký tu je. Ale poďte, ešte vám ukážem iné. Tu je Tomášov a Peter a Natanaja. A oni mali svojho veľkú zábavu, asi tie kamienky zbierali. Boli tam pred 2000 rokmi, ja neviem, to nie je podstatné. Ale pre mňa ten kameň je tým vzácne, že som mohol byť na tom mieste a vždy ho vidím, si pamätám. Tu sa to stalo. Takže dnes budeme hovoriť jeden zaujímavý príbeh a verím, že Boh sa dotkne každého jedného z nás. Ale sa vedie. Pane Ježišu Kriste, v tvojom slove je napísané, že tí, ktorí ťa milujú, tak
tak si pre nich prevzácný. Pane, musíme vyznať, že mnohokrát nie si pre nás prevzácný. Že iné veci sú pre nás vzácnejšie, než si ty, Pane. Že iní ľudia sú pre nás vzácnejší, než si ty, Pane. Odpoznám. Naša práca je niekedy vzácnejšia pre nás. Naše zdravie, Pane, vzácnejšie pre nás. Naše vzťahy sú vzácnejšie pre nás. Naše manželstvo, naša manželka, náš partner sú vzácnejšie. Naše deti, Pane. Náš úspech, naše peniaze, auto, ktorom jazdíme, Pane. Dovolenka, Pane. Naša škola, naše vzdelanie, Pane, odpusť nám to, že je mnoho vecí v našom živote, ktoré sú vzácnejšie pre nás. A nemali by byť, a my to dobre vieme, Pane. Prosím, tak aj dnes, keď si budeme tento príbeh čítať, Pane, tak ukáž nám, že kto si Ty, Pane, aký si vzácny Boh, ako nás veľmi miluješ, dotkni sa nás, Pane, a nech odtiaľto odchádzame dotknutí Tvojim duchom, Pane môj. Aby, Pane, sa niečo zmenilo v našich životoch. Aby neboli veci, ľudia vzácnejší než si Ty, aby platilo, ako je napísané v 1. Petrovej. Pane, Ty si prevzácny pre nás, lebo ťa milujeme. Lebo Ty si prv miloval nás. Pane Bože, o to ťa veľmi prosíme, hovor k nám. Pane môj, túžime ťa milovať a túžime, aby si bol najvzácnejší v našom živote pre nás. Amen. Tak si môžete otvoriť písmo v Jánovi v kapitole 20, posledné verše, ale budeme to mať aj nado mnou tento text. Budem čítať sekundy. Takže Ján 20, verše 30, 31, a potom budeme ďalej. Myslím, budeme viacej čítať v tejto verši. Ježiš urobil pred očami svojich učeníkov ešte mnoho ďalších znamení, ktoré nie sú zapísané v tejto knihe. No tieto znamenia, zázraky, slová sú zapísané preto, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, aby ste v Jeho mali život v Jeho mene. Pán Ježiš urobil toho oveľa viac, než je zapísané. Pán Ježiš povedal toho oveľa viac, než je zapísané. Neviem, či viete, ale v evanjeliách máme zapísaných alebo popísaných asi len 50 dní toho, čo Pán Ježiš urobil. Ale on tu bol viac ako 3,5 roka. Alebo 3,5 roka, keď slúžil, keď chodil, keď vyučoval, keď kázal, keď uzdravoval. My máme len 50 dní. Prečo máme len 50 dní? Duch Svätý viedol týchto mužov, a toto, čo máme mať napísané, máme napísané. A to nám stačí. Ale Pán Ježiš to urobil oveľa viac. A keď Ján písal svoje evanjelium, keď Duch Svätý ho viedol, tak Ján mal pred očami jeden cieľ. Nie menší a nie iný, jeden cieľ. A ten cieľ bol, ako môžeme čítať vo verši 31, aby sme verili, že Ježiš je Boh, že je Boží syn, že je Mesiáš a aby sme mali život v Jeho mene. A ja viem, že dnes tu sedia medzi nami ľudia, ktorí ešte Neho neveria. Veríš, že Pán Ježiš je Spasiteľ, že zomrel za tvoje hriechy a že na tretí deň stál z mŕtvych? Veríš, že vďaka Jeho obeti môžeš byť zmierný s Bohom Otcom? Veríš tomu? A tomu neveríš, tak pre teba napísal Pán Ján toto evanjelium. Pre teba ho napísal. Aby si mohol veriť, že Ježiš je Boh, že je Spasiteľ, že je Boží syn. Ak neveríš, čítaj si Jánovu evanjelium, modli sa, Pane, ukáž mi, kto je naozaj Ježiš. A môžeš poznať pravdu. A možno v svojom živote máš pochybnosti. Ja pre teba napísal toto evanjelium. Aby si veril, aby posilnil tvoju vieru, aby sme mali večný život. Bez Ježiša to nie je život. S Ježišom to je život. A je večný. Nie až keď raz zomrie, ale už tu na zemi život. Nie až raz potom v budúcnosti, ale tu na zemi Pán Boh chce meniť tvoj život, aby sa viac a viac podobal na Jeho syna a žil naozaj život. Keď Ján písal evanjelium, toto má pred očami. Nemá iný cieľ, toto má pred očami. Veríš? Možno si človek, ktorý tu dnes sedíš a veríš. Tam si skončil.
Myslíš si, že vierou si nejakú hranicu, cieľovú čiaru prekročil, a to je všetko. A nie to už doklepe. Pán Boh má pre teba oveľa viacej pripravené. Nie aby si uvedol, že je spasiteľ Mesiáš. Niečo viac. Možno, že si zastal vo svojom živote a to mi stačí. Verím. Nie. Pán Boh chce pre teba niečo viac. A dneska uvidíme, že čo chce pre nás niečo viac. Veríš? To je moja otázka. Ak neveríš, čítaj si Jánovo evanjelium. Verím, ale to je koniec. Čítaj si Jánovo evanjelium. Nie niečo viac. A preto sme radi, že je ešte aj kapitola 21. Že tuto nekončí. A tak môžeme čítať kapitolu 21. Potom sa Ježiš znova ukázal učeníkom, a to pri Tiberiadskom mori. Čo je Tiberiadské more? Koľko má ten Izrael mori? Tiberiadské more je Galilejské more. Galilejské more je Genezaretské jazero. 3 rôzne názvy pre jedno a to isté. Čiže nejak sa pomýli, že psíci majú tých vodný plod, nie, nemajú. Sú to len 3 názvy a tento názov Tiberiadské more používa iba Ján na 2 miestach. A prečo sa Pán Ježiš zjavuje im tam pri Tiberiadskom mori? Lebo Tiberiadské more, alebo Genezaretské jazero, alebo Galilejské more je v Galileji. A Pán Ježiš povedal svojim učeníkom, môžeme o tom čítať, v Matúšovi v kapitole 26, keď hovorí, že dnes večer sa na mne všetci pohlšíte. A Peter povedal, nikdy, aj keby všetci, ja nikdy zoberiem za teba, nikdy ťa nezapriem. Tak Pán Ježiš v tom momente povie, viete čo, keď stanem z mŕtvych, tak vás predídem do Galilei. Ale toto môže prepočuli v tej situácii a preto, keď Mária Magdalena s inými ženami prichádza ku hrobu v nedeľu, na 3. deň a Pán Ježiš je skriesený, tak stretáva ich anjel, 2 anjeli a tí im povedia, Mária, utekajte učeníkom a povedzte im, že ich predídem do Galilei, tam ma stretnú. To je v Matúšovi v kapitole 28. A potom sa im zjaví Pán Ježiš. A ten im povie, utekajte učeníkom a povedzte im, že ich predídem do Galilei a tam ich stretnem. A dokonca v Markovom evanjeliu môžeme čítať, že im povie anjel, povedzte učeníkom, že ich predídem do Galilei a povedzte to aj Petrovi. Povedzte to aj Petrovi. Pretože s Petrom má Pán Ježiš veľmi zvláštny plán. A preto tam prídu tí učeníci. Posluchnú ho a prichádzajú do Galilei a tam ho čakajú. A to je pri Tiberiadskom mori. Zjavil sa tak. Boli tam spolu Šimon Peter, Tomáš, zvaný Didymos, ten Tomáš, o ktorom sme rozprávali minule, potom Natanael z Kány Galilejskej, Zebedovi synovia a 2 ďalší z jeho učeníkov. Boli tam 7 učeníci. Mali niečo spoločné. A to, že boli rybári. Nie je to zaujímavé, že Pán Ježiš si z toľkých učeníkov 12 vyrobil rybárov? Je to zaujímavé a zároveň je to jasné. Pretože akí sú rybári? Rybári sú zvyknutí na tvrdú prácu. Rybári sú tí, ktorí sa tak ľahko nevzdávajú. Sú vytrvalí. Vydržia veľa. Rybári sú odvážni. A rybári dokážu a musia spolupracovať. A taký si vybral Pán Ježiš, aby naplňali tieto veci. Pretože dopredu vedel, že jeho učeníci a nasledovníci to budú potrebovať. A Šimon Peter im povedal, idem loviť ryby. Prečo Peter chceli zloviť ryby? Na to nájdete rôzne komentáre. Prišli tam, nudil sa, tak išiel zabiť čas, kým sa Pán Ježiš objaví. Alebo prišiel tam, ako čas išiel a čakal na Pána Ježiša, predsa museli z niečoho žiť. A tak išiel robiť to, čo je naozaj dobrý. Kázať trochu viem, ale nie až tak dobre. Evangelizovať trošku viem, ale nie až tak dobre. Ale jednu vec viem robiť veľmi dobre. A to je chytať ryby. Idem loviť ryby. A niektorí si myslia, a ja sa tam prikláňam, to tam sedí v tom kontexte, jednoducho sa vrátil k tomu, čo robil predtým. Vrátil sa k tomu, čo je dobrý, vrátil sa k starým veciam, od ktorého Pán Ježiš povolal, aby ich nerobil. Pamätáte si ten príbeh v Lukášovi v 5. kapitole, keď celú noc Peter chytal ryby so svojimi spoločníkmi a nechytili nič. A Pán už práv siete a Pán Ježiš prichádza a povie, vieš čo, môžem použiť tvoju loď, aby som vyučoval zástupy na brehu? Dobre, môžeš, ak si uzrajú svokru, to môžem ešte predtým, tak povedz, tak
vyšiel na jeho loď a vyučoval zástupy a potom mu povedal, vieš, tak zaťahni nám vinu a hoď siete. Celú noc sme nechytali, nic sme nechytili, ale dobre, na tvoje slovo. A boli prekvapení, úžasnutí, čo chytili. A pamätáte si Petrovú reakciu? Pán Ježišu, chodíme preč. Ja som hriešný človek, lebo sa ho zľakol, mal bázen pre mňa. A Pán Ježiš ho povoláva a povie, vieš čo, si dobrý rybár, ale budeš nie rybárom ľudí, či rybárom rýb, ale rybárom ľudí. A prečo? Pretože keď chytíš rybu, ktorá je živá, ona v ruku umrie, ale ja sa povolám, budeš ho väčšie. Chytíš rybu človeka, ktorý je mŕtvý vo svojich hriechoch, budeš žiť na veky. Boh ťa povoláva, budeš rybárom ľudí. A Peter všetko nechal a išiel. A ako prejde ten čas, Pán Ježiš umrie, párkrát sa im zjaví, ale verím tomu, že Peter je aj tak stále zmetený. A vracia sa k tomu, čo je naozaj dobrý. Ide chytať ryby. A Peter je veľmi dobrý líder. A si pozriete zoznamy učeníkov, ktoré máme v Novom zákone, Peter je vždy na prvom mieste. A teraz si všimnite, keď povie, idem loviť ryby, všetci učeníci čo povedia, ideme s tebou. A tak sa vybrali a vstúpili na loď. V tú noc však nič nechytili. Pretože bezo mňa nemôžete nič robiť, povedal Pán Ježiš Kristus. Keď sa to rozhodilo, Ježiš stál na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. Prečo? Nevieme. Čítame, že Mária Magdaléna si myslela, že Ježiš je záhradník. Čítame, že emavskí učeníci ho nespoznali. Pravdepodobne Pán Ježiš, jeho oslávené telo, mal takú schopnosť, že keď nechcel, niekomu sa nedá spoznať. A možno, že toto je ten príklad. A teraz odkiaľ ten môj kamienok je z tohto miesta. Tak som zobral zo pár fotiek, aby sme mohli vidieť, ako to miesto vyzerá. Keď som tam stál na tom mieste, si hovorím, Pane, tu to bolo. A ja som ani nemusel zavrieť oči, ja som tú scénu videl. A tá scéna bola predo mnou živá, dokonca, keď som tam stál, tak som sa kričal z brehu na svojich priateľov, ktorí boli tam úplne v brehu. Deti, nemáte niečo na jedenie? Videl som tam ten príbeh, keby zrazu predo mnou ožil. V Izraelskom na každom mieste sa niečo stalo, stojí nejaký kostol. A to je niekedy aj dobré, aspoň vieme, kde to bolo. Tak to je tá skala, kde sa hovorí, že Pán Ježiš tam stál a odtiaľ na nich volal. Môžeme ísť na ďalšiu fotku, to je zblízka tá skala. Na jednej fotke vidíte, že niekedy tá skala je úplne zaplavená, že je tam oveľa viacej vody. To je pohľad, to je môj pohľad. Tam som stál a som sa pozeral, tu sa vidíte aj loďko, tam oveľa bližšie. A potom, keď ďalšiu fotku si pozrieme, to je zbližšie a vzadu vidíme Jordánsko, môžeme ďalej, to je pohľad doľava, tam som niekde ďalej, zobilo ten kamienok. A to je pohľad na tú skalu, kde je zaplavené, plné vody. Takže tam bolo viacej vody predtým a Pán Ježiš niekde v tých miestach bol. Takto miesto vyzerá. Je zaujímavé byť na tom mieste, ja som veľmi vďačný Bohu. A z tohto miesta oni môžu, je tam Pán Ježiš, oni ho z tej lode môžu vidieť a on im povie, deti, nemáte niečo zajesť? Vie, že nemajú niečo zajesť. A oni mu povedia krátkou vetou, unavení po tej noci a možno aj namrzení. Nie. Nemáme. Na to im povie, skúsite sieť napravo od lode a nájdete. Spustili teda a už nevládali ani vyťahnuť pre množstvo rýb. A učeník, ktorého mal Ježiš rád, Ján, on píše toto evanjelium, povedal Petrovi, to je Pán. Odkiaľ to mohol vedieť? Kto iný by toto mohol spôsobiť? Ježiš je Boh, je král, on je vládca nad všetkým. Chodil po vode, odišiel do lúku, zažili niečo podobné. O tom môžeme ešte Lukášovi 5. kapitole. Čo to mohol spôsobiť? A ja si spomínam tie dve veci. A si spomenul, bo on tam bol pri tom tiež. Toto nemôže byť nikto iný, iba Ježiš. Keď Šimon Peter počul, že je to Pán, prehodil si plášť, bol totiž nahý a sa to noha. Peter. Ste ako Peter. Ja sa nekysím ako Peter. Nie preto, že som zahádzal do mora, ale preto, že som hrdol do veci. Keď niekto mal ísť na tú vodu za Ježišom, bol to Peter. Keď zajímajú Ježiša, je to Peter, ktorý vyťahne meč a tam odreže to ucho. Je to Peter, ktorý má silné prehlásenia a je to Peter, ktorý ich nenaplní. Ja sa vidím v Petrovi. Keď som si aj dokonca robil raz jeden test, mi vyšlo, ty si Peter.
Hoďte sa do vody. V Lukášovi v 5. kapitole môžeme čítať tieto rybolové. Pane, choď do mňa preč, ja som hriešný človek. Tu vidíme, ako veľmi chce ísť za Pánom Ježišom. Hodí sa do vody, chce byť s ním, pretože niečo je medzi nimi nevyriešené a nedopovedané. A pláva ku brehu, lebo tak veľmi chce byť s Ježišom. Tak veľmi ty chceš byť s Ježišom, tak veľmi chceme byť s Pánom Ježišom. Ostatní učeníci prišli na loďke, lebo neboli ďaleko od brehu. Len asi na 200 lakťov a ťahali za sebou sieť rybami. Keď vystúpili na breh, videli rozloženú pahlebu a na nej položenú rybu. Ježiš im povedal, donesie z rýb, ktoré ste teraz chytili. Šimon Peter teda vstúpil na loď a vytiahol na breh sieť plnú veľkých rýb a bolo ich 153 a musel to byť mocný chlap, že? Ten rybár Peter. Plnú sieť vytiahnuť. Prečo ich bolo 153, to nechám na vás. Veľmi veľa dohľadov je, nie je až také teraz podstatné. A hoci ich bolo toľko, sieť sa nepotrála. Ježiš povedal, poďte sa nájsť. Nie je to nádherné, že Pán Ježiš pozýva učeníkov, poďte si niečo zajesť. Poďte sa narenkovať. Kráľ, Boh, Pán Pánov pozýva tých, ktorí ho sklamali a zapreli a boli neposlušní. Poďte sa nájsť. A Pán Boh to robí, Pán Ježiš to robí aj s nami. My, ktorí ho sklameme, zaprieme, zlyháme. Všimnite si, on je vždy ten iniciátor. On, ktorého my zraníme a my sklameme, on je ten, ktorý je iniciátor toho zmierenia. Poďte si niečo zajesť. Stojí na brehu a nestojí s bičom, ale s raňankami. Poďte si zajesť. Ja chcem, aby sme boli zmierení. Čo my robíme, keď sklameme Pána Boha? Čo my robíme? Utekáme od Neho. Prežívame pocit viny a hanby a utekáme ďalej a ďalej od Neho. A na konci, keď sa ocitneme, je nám jedno, že zlyhávame. A náš vzťah s Ježišom je stále plytkejší a plytkejší a na konci nás to ani tak nemrzí. A Pán Ježiš je ten aktívny. A potom sa pozeráme na ľudí, ktorí si Pán Boh mocne používa a rozmýšľame, prečo si mňa tak Pán Boh nepoužíva? Pán Boh si používa ľudí, ktorí zlyhávajú a potom prichádzajú za Pánom Ježišom a dávajú vzťah s ním do poriadku. Pán Boh si nemôže používať ľudí, ktorí zlyhávajú a na konci je to úplne jedno a nedávajú svoj vzťah s Pánom Ježišom do poriadku. Pán Ježiš je v tom úžasný. Poďte si zajesť. A jeden z učeníkov sa mi odvážil opýtať sa, kto si ty? Lebo všetci vedeli, že je to Pán. Ježiš pristúpil, vzal chlieb a podával im a potom aj im. Nie len, že im pripraví raňajky, ale ešte ich aj servíruje. Kráľ, Pán Pánov, Spasiteľ, Mesiáš, Boh im pripraví raňajky a ešte ich aj servíruje. Čo sa mohlo asi odohrávať v Petrovej hlave? Na čo si asi Peter môže spomenúť? Pamätám si, že som sa pred pár dňami ohrieval, bola mi zima a zaprel som Pána Ježiša. A teraz sa opäť ohrieval, lebo mu je zima, lebo skočil do vody, tá voda nie je taká teplá. V tomto období, v tomto kontexte. Možno si spomenul, ako Pán Ježiš nakrmil zástupy, 5 chlebov a 2 rybičky. Spomenul si možno, ako chytali spolu ryby. Všetko sa mohlo mu odohrávať v hlave. A čo si všetko mohol Peter v tej chvíli spomenúť. A čo je nádherné je, že Pán Ježiš počíta, kým sa Peter obsušil, kým sa zohreje, kým sa porozprávajú, kým sa naje a potom, keď naplní jeho fyzické a emocionálne potreby, nie je to úžasné, nielen duchovné, ale aj tie emocionálne a fyzické, potom naplní tie duchovné potreby. Tú Petrovú duchovnú potrebu. A potom sa rozpráva pred učeníkmi verejne, lebo Petr je líder. A to, čo urobil zle, urobil to verejne pred ostatnými, tak jedna z ním verejne. Keď sa najedli, opýtal sa Ježiš Šimona Petra. Šimon, syn Jonášov, dáva mu staré meno, lebo sa vrátil staré veciam. Šimon Jonášov, syn Jonášov, miluješ ma? Miluješ ma? Šimon. Dokonca miluješ ma väčšmi ako týchto, ako môžeme povedať, Peter, miluješ ma viacej ako túto loď.
tieto ryby, tieto siete, to, čo si dobrý, to, po čom túžiš, ako svoju rodinu, ako svojich priateľov, ako svoje túžby. Miluješ ma viac? Lebo si hovoril pred pár dňami, že by si nikdy ma nezaprel, neopustil, nepohoršil sa, zomrel by si za mňa. A ja sa ťa teraz pýtam, Peter, miluješ ma viac ako toto všetko? Alebo môžeme povedať, miluješ ma viac, ako ma milujú títo učeníci, preto by si povedal, že keď ťa všetci zaprú, pohoršia sa, tak ja to nerobím. Miluješ ma viac, Peter? A keď som sa vás na úvod pýtal, veríš? Teraz sa vás pýtam, milujeme Pána Ježiša? A skúste si predstaviť tú situáciu, že dnes večer, keď si sám vo svojej izbe, vo svojej posteli, by si sadol k tebe Pán Ježiš a sa spýtal, ľudské, miluješ ma? Peťo, miluješ ma? Pane, miluješ ma? Režina, miluješ ma? Čo by si povedali? Čo by som povedal? Možno by sme sklopili očia. Použili sme čas Petrovi odpovedať, Pane, ty vieš. A boli sme ticho. Alebo, Pane, začali sme sa vyhovárať. Pane, ty vieš, aký je dneska rýchly život. Ty vieš, že koľko je veľa práce. Ty vieš, že nestíham. Ty vieš, že musím robiť toho, Pane. Ty to vieš, že... Čo by sme mu povedali? Keď sa páči, Petrova odpoveď. Áno, Pane. A hovorí, áno, Pane. Ty vieš, že ťa mám rád. Vidíme ten rozdiel, že miluješ ma, mám ťa rád. Niektorí hovoria, že ja to používam zámenne. A áno, je to tak. Ale môže nie. Môže to tak naschvál. Miluješ ma viacej. A Peter povie, áno, Pane, ale neviem ti povedať, že ťa milujem tou obetavou láskou, ako ty mňa miluješ, ale viem ti povedať, Pane, mám ťa rád. Veď ty to vieš. Ale neviem mu povedať už, aj kedy, už mu to neviem povedať. Peter je teraz zlomený. A Pán Boh, ja si myslím, že každého z nás potrebuje takto zlomiť. Aby sme nemali silné prehlásenie, ale aby sme mohli povedať, Pane, poznáš moje srdce, ty vieš všetko, mám ťa rád, Pane, milujem ťa tak, ako ťa človek môže milovať. A Pán Ježiš hovorí, pás moje baránky. Peter, ja som ťa povolal, aby si bol rybárom ľudí, nechaj tie ryby. Mám pre teba niečo ďalšie, budeš rybárom ľudí, ale budeš aj pastierom. Nechaj tie ryby. Mám pre teba niečo iné. Budeš robiť to, čo som robil doteraz. Ja. Budeš sa starať o moje stádo. O ovečky. To je majeská ovečky. Budeš ich krmiť. Myslím tým ľudí. Budeš ich povzbudzovať. Budeš ich napomínať. Budeš sa o nich zaujímať. Budeš sa o nich starať. Mám pre teba niečo iné. Prosím ťa, nechytaj tieto ryby už. Mám pre teba niečo iné. Pretože tvoja láska ku mne sa musí nejak prejaviť. Tvoja láska nemôže byť len verbálna, ako je naša verbálna. Tvoja láska sa musí nejak prejaviť. A môžeme to čítať v Božom slove, že tento miluje Pána Ježiša, poslúcha jeho prikázania. Tento miluje Pána Ježiša, nemiluje len rečami, ale miluje ho aj skutkami a opravdivo. Viete čo? My máme dnes problém. Máme toľko možností v živote, je to tak? Máme toľko možností a vyberáme si milovať Pána Ježiša, len vtedy, keď nás to nestojí veľa. Len vtedy, keď nám to vyhovuje. Len vtedy, keď to bude pohodlné. Len vtedy, keď nás to nebude veľmi veľa stáť. Len vtedy, keď to bude tá najlepšia z tých x možností, ktoré máme. Ale keď sa pozrieme do Božieho slova, texty, ktoré som dnes čítal, v Starom zákone môžeme vidieť, že to nebola jedna z možností, ale že to bola to priorita. Budeš milovať. Jedno žiada od teba, Hospodin, budeš milovať. A to, že budeš milovať, sa bude prejavovať tým, že mu budeš slúžiť. Že budeš chodiť po jeho cestách. Že ho budeš nasledovať celým srdcom a celou dušou. A v Novom zákone môžeme vidieť to isté. Keď sa pýtali Pána Ježiša, ako by si zhrnul celý zákon do jednej vety? Že milovať Boha celým srdcom, dušou, myslou a silou. V Korinským je napísané, to nemiluje Pána Ježiša, že nech je prekliatý. Boh to berie veľmi vážne.
A my to neberieme vôbec vážne. Miluješ ma? To je otázka pre nás každého. A Pán Ježiš sa pýta túto otázku trikrát, lebo trikrát ho Peter zavrel. Pýta sa ho druhýkrát. Šimon, syn Jánov, miluješ ma? A on mu odpovedal, áno, Pane, ty vieš, že ťa mám rád. Ježiš mu povedal, pas moje ovce. Spýtal sa ho aj tretíkrát, Šimon, syn Jánov, máš ma rád? Lebo ja môžem spochybniť, ako máš ma rád. Nielen to, že ma miluješ. Šimon, máš ma rád. A Peter sa zarmútil, že sa ho po tretí raz spýtal, máš ma rád? A on povedal, Pane, ty vieš všetko, ty dobre vieš, že ťa mám rád. Pane, ty poznáš moje srdce, ja ťa naozaj mám rád. A bola to pravda. Peter ho mám rád. A potom to môžeme vidieť, ako sa to prejavilo. Peter sa ňom zomrel. A on opäť hovorí, pas moje ovečky. Viete čo? Takýto bol pre Petra silný moment. Že keď píše o mnoho rokov neskôr prvý Petrov list, tak ako pozor tam môžeme čítať. Paste Božie stále. To, čo on počul od Pána Ježiša, to posúva ďalej, starším zborom. Paste Božie stále. Pán Ježiš nie je spokojný s tým, že povieme milujem ťa, ale má niečo pre nás viac. Má pre každého z nás niečo viac. Má niečo, čo chce, aby sme robili, aby sme ho poslúchali, aby sme ho nasledovali. A my si niekedy myslíme, ako by bolo dobré, aby som miloval Pána viacej. Keby to bolo také, že niekto mi zloží ruky a modlí sa za mňa a ja niečo prežijem mystické a budem ho viac milovať. Prežijem nejakú druhú skúsenosť, pôjdem na nejakú konferenciu, Boh sa ma dotkne cez slovo a ja budem ho milovať viac. A viete, o čom to je hlavne? O tej každodennej poslušnosti. O tom, že si sadím Božiemu slovu. O tom, že budem sa krmiť jeho slovo. O tom, že sa budem s ním rozprávať. O tom, že budem študovať jeho slovo. A keď budem viac jeho slovo, budem ho viac a viac milovať. A budem vidieť, aký vzácny je Pán Ježiš. Dobre, Pane, milujem ťa. A budem robiť, čo ma povolávaš. Čo bude mať z toho? Čo bude mať z toho? Budem bohatý. Budem zdravý. Budem šťastný. Budem úspešný. Bude sa mi dariť. Budem mať peknú rodinu. A čo mu povie Pán Ježiš? Petre, budeš ukrižovaný. Petre, budeš ukrižovaný. Amen, amen, hovorím. Kým si bol mladší, opásal si sa sám a chodil si, kde si chcel, ale keď zostaneš, vystrieš ruky, iný ťa opáše a bude ťa viesť, kam nechceš. A to povedal, aby naznačil, aby smrťou oslávil Boha. Keď to povedal, vyzval ho, nasleduj ma. A vieme z histórie, ako Peter zomrel. Povedal, ja nie som hoden umrieť ako Pán Ježiš. Ukrižujte ma dole hlavu. Sa naplnilo to, čo mu Pán Ježiš predpovedal. A Peter to aj píše vo svom liste. Petrov, to môžeme čítať. Pán mi ukázal, ako zomriem. Je čas. Prichádza môj čas. A ja sa pýtam nás všetkých, aj mňa, čo som schopný obetovať, keď hovorím, že milujem Pána Ježiša. Čo ja chcem od Neho? Lebo ja som si myslel, že Pán Ježiš sa pripojí ku mne. Že On naplní moje potreby. Že On sa predá môjim plánom. Že On bude na mojej strane. Že On požehná môj život. Lebo to si myslel Peter. Peter a učeníci si mysleli, že keď sa odvojí Božie kráľovstvo, on bude jeden z tých ministrov. On si to úplne náš predstavoval a teraz sa mu to všetko zmenilo. Hopa, ty budeš ukrižovaný. Peter, ty budeš ukrižovaný. Peter, teba to bude niečo stáť. Prosím, teba to bude niečo stáť. Ema, teba to bude niečo stáť. Lebo teba to bude niečo stáť. Každého z nás to bude niečo stáť a ja som ochotný zaplatiť tú cenu. Nech je akákoľvek. Milujem naozaj tak Pána Ježiša Krista. To je otázka na každého z nás. Peter sa obzrel a zbadal žradlivý učeník, ktorého Ježiš miloval a ktorý sa pri večeri naklonil k jeho hrudi a opýtal sa, Pane, kto je to, čo ťa zrádza? To je Ján, Ján sa hovorí. Keď Peter videl toho učeníka, povedal Ježišovi, Pane, a čo bude s týmto? To si môžeme dvojako vysvetliť. My, ktorí máme jemnejšie srdiečko,
Povieme si, Pane, a čo je s týmto? Dúfam, že nebude aj ukrižovaný. Ja mám rád veľmi Jána. Pane, keď ja budem, dúfam, že nebude aj ukrižovaný. A my, ktorí nie sme až takí jemní, povieme, Pane, dúfam, že aj on bude ukrižovaný. Dúfam, že nielen ja budem ukrižovaný. Dúfam, že neho bude si vedieť, ja budem sa mať fajn a ja budem ten, ktorý bude ukrižovaný. Pán Ježiš k nám a jemu hovorí to, čo Boh vypovedal nám. Vieš čo? Ty nevieš ostatní. Ty sa neporovnávaj s ostatnými. Aký má to dán, a čo robí, a čo má, ako si ho Boh používa. Ty nevieš ostatní, Peter. Ako chcem nechať, kým neprídem, čo ťa do toho? Ty ma nasleduj. A tak sa medzi bratmi rozchýlilo, že ten učeník nezomrie. Ježiš však nepovedal, že nezomrie, ale ako chcem ponechať, kým neprídem, čo ťa do toho? Ty ma nasleduj. Kľúcka. Čo ťa do toho? Hovorí Pán Ježiš. Erka, čo ťa do toho? Režina, čo ťa do toho? Baradlácko, čo ťa do toho? Dodo, čo ťa do toho? Ty sa neporovnávaj. Nasleduj ma. Na záver. Veríš? Ak neveríš, čítaj si Evangelium dnes. Začni. Jána. Ján mal ten fokus, keď to písal. Veríš, ale bola to pre teba, je to pre teba. Cieľová čiara, to stačí? To nestačí. Miluješ Pána Ježiša? Nemilujem. Milujem. Miluješ? Ako ho miluješ? Len slovami? Alebo naozaj? Čo si schopný obetovať? Nasleduj ma.